Ja túto investíciu veľmi vítam. Až tak moc ma neprekvapila preto, lebo som mal stretnutie pár týždňov dozadu s vedením, s to slovenským vedením Porsche. Oni tu už majú pomerne veľkú nástrojáreň. Kúpili veľký, takmer 30 hektárový pozemok, pričom na to vývojové centrum potrebovali iba 2 hektáre. Všetko nasvedčovalo k tomu, že sa toto stane. Veľmi ma to teší a predpokladám, stalo sa to najmä preto, lebo Slovensko je ideálny priestor pre priemyselné investície. My sme jedna z najviac spriemyselnených krajín na svete, určite v Európskej únii, a toto si chceme držať. Predpokladám, dojde k pracovnému stretnutiu. Pýtali ste sa na tú štátnu pomoc. Nie som tomu moc naklonený, skôr by sme mali vytvoriť podmienky také, aby Porsche sem chcelo prísť aj bez priamých peňazí. Nakoniec luxus a štátna pomoc sa nejak spolu veľmi nehodia. A okrem toho, jedna sa investíciu, ktorá je na západe Slovenska, odkedy som ja ministrom, tak sme podporili výlučne investície v najmenej rozvinutých okresoch, preto, lebo chceme znižovať regionálne rozdiely. Napríklad teraz o 2 dni poklepkávam základný kameň v jednej investícii v Kechneci, južne od Košíc. Tam treba podporovať zo štátnych peňazí investície. Nerozumiem vám, prepáčte mi. Skúste to dať dole, prosím vás, nech vám lepšie rozumiem. Dík. Aj vám to lepšie pristane bez toho. Nakoľko je to pre vás priorita naozaj, že by ste chceli túto tému uzavrieť v najbližších 4 rokoch, aby sa to proste nevyťahovalo tak sem tam? Ako som vám už včera povedal, tá diskusia, ktorá prebiehala doteraz, sa krútila najmä okolo sprísnenia potratov. Ja to považujem za zásah do slobodného rozhodovania žien, určite v tej prvej niekoľko týždňovej fáze. A keď už teda máme o takýchto témach diskutovať, tak diskutujeme širšie o osobných slobodách. To poprvé. Po druhé, pýtali ste sa ma včera na môj vzťah, jeden váš kolega s Igorom Matovičom. Chcem vám povedať, že je konštruktívny, doslova konštruktívny. Ja som s Igorom Matovičom dnes ráno stretnutie, sme si prešli tie otvorené otázky, sme sa dohodli, že ktoré si najprv vydiskutujeme, až potom ich budeme komunikovať. A záverom by som vám chcel povedať, že nebudem sa ja viac vyjadrovať k môjmu vzťahu s Igorom Matovičom. Považujem to za kontraproduktívne. Ešte raz vám hovorím, ten vzťah je kvalitný, pracovný, konštruktívny. Budem sa s ním o tom baviť, budeme sa baviť na koaličnej rade a keď dozrie doba, budeme o tom informovať aj médiá. To, že niektorí naši poslanci, alebo aj iní poslanci koalície sa vyjadria, ako uznajú za vhodné, to považujem za prirodzené, najmä v SAS. Ja som teda vždy si potrpel na to, aby sme mali veľmi vysokú slobodu slova vo vnútri strany, aby sme mali veľmi vysokú tolerantnosť voči iným názorom. Takto treba vidieť aj to, že sa niektorí naši kolegovia práve teraz vyjadrili k odluke cirkvi od štátu. Nový úrad považujem za chybu a budem proti, ale ten samotný krok, že by sme dali všetky existujúce právne zmluvy na jednu, teda zmluvy o právnych službách na jednu kopu a vyhodnotili ich a posúdili a že to bude robiť podpredseda vlády pre legislatívu, to považujem za rozumný, za správny krok, ktorý nám ušetrí milióny. Veď pamätáme si aj na staršie kauzy, aj teraz je tu jedna aktuálna. To sú veci, ktoré nie sú pekné, zbytočné, sú škodlivé, sú stoja kopec peňazí a chceme s tým skončiť.